Napätie medzi susedmi dosiahne smrteľný bod zlomu. 911, aká je vaša núdzová situácia? Hej, môj kamarát bol práve zastrelený. Je mŕtvý, je mimo, hlavu mu otrhol. Ale keď podozrivý tvrdí, že konal v sebaobrane, vyšetrovateľov to veľmi nepresvedčí. Ale ak je už pred tebou a ty si za ním, hrozba je preč, nie? Môj pes bol stále tam. Podľa mňa hrozba nebola preč. A stále som sa necítil bezpečne. Toto je Inside the Crime od Law & Crime. Ja som Elizabeth Milnerová. Viete, sledujeme stovky prípadov ročne. Každý prípad má toľko dôkazov, že sme prišli s nápadom. Chceli sme vám dať príležitosť preskúmať dôkazy sami. Preto sme vytvorili Law & Crime Plus spisy k prípadom. Hovoríme o súrových dôkazoch, všetkom od záznamov z telových kamier a výsluchov až po fotografie z miesta činu, hovorí na tiesňovú linku 911, súdne dokumenty a oveľa viac. Najlepšie na tom je, že aplikácia obsahuje aj všetky epizódy Inside the Crime a tisíce hodín ďalších obľúbených relácií o práve a zločine, bez reklám a neustále pridávame nové spisy k prípadom a relácie. Stiahnite si Law & Crime Plus v App Store ešte dnes kliknutím na odkaz v popise alebo pripnutý v komentároch, aby ste mohli začať svoju bezplatnú skúšobnú verziu a ponoriť sa do najnovších spisov k prípadom. Videli ste už niekedy reláciu Susedia na HBL? Nuž, tento prípad by pokojne mohol byť jednou z epizód. Títo susedia sa hádali celé roky. Ale to, čo údajne vyvolalo túto smrteľnú streľbu, boli, verte či neverte, dve veci. Auto a pes. Je 28. apríl 2024. Nachádzame sa vo Fort Myers na Floride. Je približne 18:15 večer, keď kancelária šerifa okresu Lee reaguje na hlásenie o streľbe. Law & Crime získal záznam hovoru na linku 911 a volajúci prezrádza, že strelec je stále na mieste. Linka 911, čo sa stalo? Haló, môj kamarát bol práve zastrelený. Je mŕtvý. Polovica jeho hlavy bola odstrelená. Aká je adresa, pane? Neviem. Fort Myers, chlapi sem prídu so zbraňou. Dobre, pane. Potrebujem, aby ste mi povedali svoju adresu. Slečna! Aká je vaša adresa, pane? Neviem, aká je adresa, som úplne... Povedzte mi presne, čo sa stalo. Chlapov pes bol na ceste a môj kamarát ho nevidel. Povedal som tomu chlapovi, nech si postráži psa a kamarát zastavil. A ten chlap na nás mieril zbraňou. Myslel som si, že je to vzduchovka. Takže nevystrelil. Bože, vy ste takí zlatí. Človeče, môj Bože. Môj Bože. Kam išiel potom, čo ho zastrelil? Stále tu stojí so zbraňou v ruke. Stále je tam? Stále je tu, práve teraz je na svojom dvore. My sme boli uprostred cesty. Bože môj človek, odstrelil mi prst, človeče. Hej! Strieľal ako Toronto. Nebol to výstrel. Bežalo ho to pri zásahu. Ani neviem, či som... človek. Vyzerá to, že sa nás obod pokusil zabiť. Drž sa, strieľal! Vyzerá to, že tvoj kamarát žije? Nie, človek. Polovica jeho hlavy je preč. Teraz sa musíme spoľahnúť na ich správu o zatknutí, aby sme získali úplný obraz o tom, čo sa stalo, keď na miesto dorazili zástupcovia šerifa z okresu Lee. Uvádza sa tam, citujem, zástupcovia šerifa našli na susednom pozemku dvoch mužov, meno je začiernené, a Andrewa Perkinsa. Zástupcovia šerifa tiež našli nákladné auto s viacerými strelnými otvormi na zadnej časti kabíny a korby a nereagujúceho muža, neskôr identifikovaného ako osobu so začierneným menom, na sedadle vodiča s viacerými strelnými zraneniami. Zástupcovia šerifa zabezpečili miesto činu a záchranári vyšetrili muža so začierneným menom a na mieste ho vyhlásili za mŕtvého. Miesto vyšetrovania bolo zabezpečené zástupcami šerifa pre prebiehajúce vyšetrovanie. Aj keď zatýkacie dokumenty zatajili meno obete, miestne spravodajské médiá, vrátane Gulf Coast News, identifikovali obeť ako 50-ročného Karla Whitea, ktorý je známy aj ako Doyle. Podľa Gulf Coast News sa obeť dostala do hádky so svojím susedom, 22-ročným Andrewom Perkinsom. Dobre, takže, keďže ste tu v zariadení, kde ste za zamknutými dverami a podobne, musíme vám prečítať vaše práva, dobre? Neznamená to, že ste zatknutí. Znamená to len, že vám prečítame vaše práva. Máte právo nevypovedať. Všetko, čo poviete, nemôže byť použité proti vám na súde. Rozumiete tomu? Áno. Pán Andrew Perkins sedí oproti detektívovi z istého dôvodu. Svedkovia hovoria, že to on vystrelil na obeť. Samozrejme sme tu kvôli incidentu, ktorý sa dnes stal vo vašom dome. Tak mi to prosím popíšte zo svojho pohľadu a povedzte, čo sa tam dialo.
Takže skôr v ten deň som pomáhal kamarátovi sťahovať sa, sťahuje sa do dielne, pomáhal som mu a potom sme išli domov, môjmu domu, aby som nakrmil svojich psov. Tvoj dom však. Išli sme tam, nakrmil som psov, vypustil som ich von. A? Doyle a Tyson, tí dvaja chlapi v nákladnom aute, s nimi sme už mali priveľa problémov v minulosti, bolo nespočetne veľa hovorov, keď ste tam museli prísť a riešiť ich. Nakoniec sme ho vyhodili z jej pozemku. Je to sestra mojej starej mamy, takže je to moja prateta. Moja sestra a jej manžel teraz vlastnia ten pozemok. A sú tam vzadu. Rýchlo ti to dám. Áno. Toto je len mapa toho miesta. Takže toto je tvoj dom však. Áno. Dobre. Takže táto kôľňa tu. Takže Tam býva sestra mojej babky. A oni tam majú, vidíš, tu môžeš trochu vidieť staršiu fotku, len haraburt a kopu ukradnutých vecí od týchto chlapov. Celé toto dole bývala kedysi naozaj veľká drogová organizácia. Pred viac ako 20 rokmi, ešte predtým, než som sa narodil. Takže s týmito chlapmi boli len samé problémy. Andrej sa prizná detektívovi, že to on strieľal na Karla Whitea alias Doyla. Ale Andrej tvrdí, že sa len bránil. Vždy sa prechádzam po svojom pozemku so svojou puškou AR. To je proste to, čo robím. Môj strýko, on mal prvý dom na ceste. To je môj strýko. A to isté, v podstate sú na tejto ceste len členovia rodiny. Bol som tam a len som tam sedel a sledoval, ako to robím vždy. Len sa uisťujem, že vedia, že ich vidím a že vidím, čo robia. A on začne utekať. Doyle stlačil plynový pedál. Môj pes vyskočil von, snažil sa ho dobehnúť, ale on nespomalil. Stále zrýchľoval. A povedal som, nie, nebudeš sa snažiť zraziť môjho psa. Zdvihol som svoju pušku. Bránil som svojho psa. A keď som ju sklonil, povedal som, otvor oči, keď šoferuješ po tejto ceste, pretože tu nebývaš. Ja tu bývam. Títo chlapi tu bývajú. Moji psi tu bývajú. Sú tu celý deň a nerobia žiadne problémy. Potom sme... Dám ti papier. Alebo si vezmi toto pero a tento papier a ukáž mi, čo máš na mysli. Kde sa všetko stalo a tak trochu. Takže sedím presne tu, len chodím sem a tam pri kamióne a oni práve naložili ďalší príves presne tu. Dobre. Na jej pozemku, čo by nemali robiť, pretože moja. Ten, kto tu teraz býva, nevlastní tento pozemok. Vlastní ho moja sestra a jej manžel. Oni ho vlastnia. Celý tento pozemok vlastnia oni. Oni to vlastnia, áno. Takže oni sem šoferovali, môj pes je práve tam. Som práve tu. Oni sú v tom aute tamto. A vymenili sme si pár slov a povedal som... Toto bolo potom, čo sem pribehol. Pribehol sem a... takmer zrazili môjho psa. A povedali, že sa vrátia a prinesú niečo so sebou, aby vyriešili môj problém. Takže som to považoval za hrozbu, po prvé. A po druhé, nielen, že sa pokúsil rýchlo odísť, ale otočil svoj nákladný automobil tak, aby ma zasiahol, keď som bol tam na svojom trávniku. Otočil sa a dupol na plyn. V tom momente som uskočil, ustúpil som dozadu, zdvihol som svoju pušku a vystrelil som. Dobre. Jednoduché a jasné. Bolo to v sebaobrane. A koľkokrát ste vystrelili z pušky, viete? Nedokázal som to spočítať, neviem. Strieľal som, kým sme jednoducho akoby... I think that Mal, myslím, 10 alebo 15 z predchádzajúcej návštevy strelnice. Dobre. Vieš, mal som 15. Myslím, neviem. Keďže Andrej sa priznal k smrteľnej streľbe, vyšetrovatelia sa teraz zameriavajú na časovú os a na to, či jeho tvrdenia o sebaobrane naozaj obstojí. A mali ste vy dvaja nejakú výmenu slov skôr počas dňa, ako predtým, než ste sem vyšli? Alebo ste sem jednoducho vyšli len tak, aby ste... Vyšiel som tam len preto, aby som ukončil... Dobre, to je to, čo zvyčajne robím, pretože som bol preč celý deň už od rána, pretože robili sme ako kulisáci, falošne sme stavali obchod v aréne. Pomohol som mu presunúť pár vecí, pretože sme pracovali len asi 4 hodiny. Potom sme išli späť k nemu domov, presunul som mu nejaké veci a potom ma odviezol späť, aby som sa postaral o svoje psy, pretože moje auto je pokazené. A potom sa stala celá tá vec. Áno, dobre.
A len sa ešte raz uisťujem, takže vy ste boli v tejto oblasti tu, keď sa všetko začalo diať a on bol akoby vedľa vás. Dobre. Dobre. A ako som povedal, vyrastal som medzi zbraňami. Môj otec bol strážca. Môj starý otec, ktorý býval vo svojom dome, bol veľmi, veľmi dobre oboznámený so úradom šerifa. Nebudem na niekoho strieľať len preto, že ma nahneva. Musím mať pocit, že je môj život v ohrození. Dobre. Aby som stlačil spúšť, pretože mám svoj preukaz na skryté nosenie, pretože on bude nosiť svoj preukaz. Mám toto všetko. Chápem to, takže jednoducho hovorím, že to je sebaobrana a čo, ak by som sa cítil ohrozený na svojom pozemku. A tiež tedy bol v ohrození aj život môjho psa. A aká bola tá zbraň, ktorú ste tam mali? Ako vyzerala? AR-15. A bola to tá, ktorú... Opíšte mi ju teda. Ako vyzerá? Je čierna, zelená, béžová? Zmes oboch, béžová, aj čierna. Má na sebe puškohľad. Dobre, a sklopné mechanické mieridla. Dobre. PMAG. Dobre. A je to ten, ktorý bol vpredu pred domom na stoličke. Áno, dobre. Len AR-15 tam, áno. Ako ďaleko si myslíš, že si bol od neho, keď ste tu dole stáli vedľa seba? Nákladiak bol vedľa vás. Ako ďaleko ste boli od seba? 3 metre, 1,5 metra. Povedal by som, že asi 1,5 metra, pretože ja som bol v tráve a oni boli skôr v strede cesty. Dobre. Ale stále sa približovali k trávnatej strane cesty. Takže to bolo asi odo mňa k tebe, Tyson a potom Doyle na strane vodiča. Takže ďalší je ten kamión, lebo toto je asi odo mňa k tebe teraz. Je to asi 2,5-3 stopy, takže o 5 stôp viac ako to. Hej, 5 stôp by bolo asi odtiaľto po tú stenu. Celkom blízko úprimne, lebo mám rozpätie rúk 6 stôp. Povedzme teda, že ak povieš, že máš 6 stôp pôjde odtiaľto sem. Takže správne, hej, takže 5 stôp. A keď ste to robili, keď ste chodili tam a späť, boli ste pri okne? Boli ste pri okne, boli ste vpredu kamióna, alebo ste boli vzadu pri kamióne? No, stál som tam, hneď vedľa poštovej schránky, viac menej napravo. A len som tam stál a pozeral sa na neho a potom sa stále pohybovali. Kedy na teba vybočil? Bolo to, keď zastavil, alebo to bolo až potom, čo to urobil? On zastavil, rozprávali sme sa, môj pes ušiel. Alebo teda, môj pes už bol tu, išiel sem, pretože videl zastavené auto, chce vedieť, kto to je. No, potom sa pohol dopredu, takže v tom momente som už tu a keď sa ku mne vrátil môj pes, otočil volant priamo na mňa. Keby som sa nepohol, zrazil by ma. A úprimne v tejto chvíli si prajem, aby som to bol nechal stať. Ale keby som sa nepohol, zrazil by ma. Ustúpil som dozadu a ja... Takže keď ste sa vy dvaja hádali, boli ste vedľa seba, ale hovorí, že potom si sa presunul pred vozidlo. Aby som zastavil svojho psa, ktorého som práve okríkol, posunul som sa dopredu možno 2-3 kroky tam. A potom v tom momente, to bol pre neho ideálny uhol, aby sa otočil a zrazil ma, pretože bol nahnevaný. Dobre. A preto je zakrivený a ide to takto, namiesto toho, aby bol rovný. Pretože keď sa ku mne otočil a potom pokračoval ďalej, snažil sa to urobiť takto, spadol priamo sem a potom spadol späť a narazil do stromu. Dobre? A takže... Lebo ma zaujíma, či tam bola nejaká hádka alebo niečo. Išiel si tam len preto, že si bol na nich nahnevaný, alebo aký bol dôvod, že si išiel na cestu so zbraňou? Len preto, že to robím každý deň, môj dedo to robil, môj strýko to robí, to je jednoducho to, čo robíme. Svedkovia údajne povedali detektívom iný príbeh, ktorý narúša celý Andrejov argument o sebaobrane. Máme ďalších svedkov, ktorí hovoria, že tvoj pes bol tu dole, keď sa to všetko odohrávalo. Tvoj pes išiel tam dole. A potom sa v tom čase vracal späť, ale keď sa všetko začalo diať, vracal sa týmto smerom. To je tá druhá časť. Vtedy sa ma pokúsil udrieť a odtiahol sa a ja som vystrelil a môj pes sa ku mne vrátil. A potom bol ten rozruch. Dobre. Pretože keď prvýkrát vyrazil, môj pes vybehol a išiel sem. Hovorí, že ide to sem. Chápem, ak hovorí, že mali s týmto smerom a pokúsiť sa k tebe zatočiť a naraziť do teba, ale on už bol. Pretože všetky strely, všetko, čo bolo vystrelené, je zozadu vozidla. Všetko je zozadu vozidla. Dopredu, áno, strieľaš pri otáčaní. Otočil sa, pokúsil sa do mňa naraziť, ustúpil som z cesty a v tom čase on dupol na plyn. A v tom momente som bol asi za nákladným autom, vieš, neviem presne koľko metrov, alebo či som bol priamo za ním. Myslím, že som to nikdy predtým neurobil. No. To je ono. Ale ak je už pred tebou a ty si za ním, hrozba je preč. Správne?
Môj pes bol stále tam, podľa mňa hrozba nebola preč. A stále som mal pocit, že som sa necítil bezpečne, ja ani môj pes. Necítil som, že je môj pes v bezpečí. Dobre, a teda si bol viac. Snažil sa ma zraziť, snažil sa ma jednoducho prejsť svojim nákladným autom a prívesom. Takže potom, čo auto prejde, ty začneš strieľať, ale v tej chvíli sa viac obávaš o psa ako o svoju vlastnú bezpečnosť. Áno, mali ste už predtým nejaké problémy s tým, že by sa snažil zraziť psa alebo niečo podobné? Alebo sa to stalo už niekoľkokrát. Že ide po tejto súkromnej ceste rýchlosťou 50 alebo 60. Dobre. A moje psy sú na dvore a vidia auto. Sú do určitej miery vycvičené na privolanie, ale keď niečo uvidia, jednoducho za tým vyštartujú. Najmä keď sú to títo chlapíci, pretože ich jednoducho nemajú radi. Dobre. Hnal sa po ceste, takmer som ho zrazil. Moja ďalšia sučka, moje ďalšie sestry sú tam cez víkend. Phil má 3 malé deti. Dobre. Vieš, je to len samý problém s tým, čo je dnes za dátum. Čo? Aký bol dnes dôvod, že ste ho zastavili a chceli s ním hovoriť? A potom, ak to už urobil predtým, ak už predtým takmer zrazil psa, prečo ste sa práve dnes rozhodli vziať zbraň a vystreliť na neho? Druhýkrát počas tejto interakcie bol naozaj veľmi blízko k tomu, aby zrazil môjho psa. Druhýkrát takmer zrazil môjho psa. Dobre, stalo sa to tak rýchlo, že som naozaj nemal čas premýšľať o všetkých týchto detailoch a podobných veciach. Keď by som mohol, keď by som to dokázal pochopiť. Hej, ja nie som spokojný s tým, ako to dnes celé dopadlo. Naozaj nie som v poriadku. Áno, ja sa len snažím zistiť, čo ti išlo hlavou. Pretože ísť po tom chlapovi... Jediné, na čo som myslel, bolo udržať môjho psa v bezpečí. Dobre. Pretože títo chlapi by tu nemali byť, nemajú tu čo robiť. Ani nemajú dôvod sem chodiť. Hej. Vôbec. A ohrozujú životy mojich psov, detí, Filipa, aj moje sestry tu. Nie, nemusia robiť nič z toho. Dobre. A potom, keď mi vyhráža, a potom vyhráža aj môjmu psovi. Stáva sa. Ale nemal som v úmysle, že si poviem, idem ho zastreliť. Tak toto nebolo, keď som tam išiel. Ak sa spýtate kohokoľvek tu naokolo, chodím všade vonku. Kukurínu vzadu so svojou AR-kou, svojou 22-kou. Nezáleží na tom, takto to tu robíme. Nehovorím, že to bolo premyslené, že si šiel dole na cestu s úmyslom, idem zastreliť toho chlapa, áno. Ale vieš, bol si tam, aby si ho konfrontoval a zastrašil, aby odišiel z tohto pozemku. Už ho tam nechceš, už ho nechceš v tej oblasti. Chcel si, aby odišiel. Chcel si, aby opustil to miesto. Bola to konfrontácia až do momentu, keď začal šoférovať. Môj pes vyskočil a on sa vôbec nepozerá. On sa nepozerá a po tej ceste jazdia rýchlo. Nechcel som s ním hovoriť, pretože je to ako hovoriť do steny. A išiel som tam, aby som sa porozprával so svojou tetou a čakal, kým to prejde a potom som sa snažil zistiť, že dobre, prečo? Kto povedal, že to môžu urobiť? Čo sa tu stalo? Dobre, takto budeme postupovať. Len preto, že je to vyšetrovanie, to je normálne to, čo robíme pri všetkých vyšetrovaniach. Prídu sem, urobia nejaké fotky všetkého, vezmu ti oblečenie. Ako sme povedali, urobili sme test na zvyšky strelného prachu. Oni urobia odtlačky a v podstate prejdú celým tým procesom s tebou. Dobre, takže ťa kompletne spracujú. Takže prídu dievčatá z kriminalistiky a všetko toto pre teba urobia. A potom to s tebou preberieme, dáme ti náhradné oblečenie a dáme ti niečo iné, čo si môžeš obliecť. Dobre, tak mi daj chvíľku a o chvíľu sa k tebe vrátime. Áno. Pane. V poriadku. Viem, že ste sa rozprávali s detektívom Murphym. Ja mu len so všetkým pomáham. Takže, čo urobíme? Urobil som príkaz na prehliadku, aby som získal vašu DNA, oblečenie a podobné veci, len aby sme ich mali k prípadu. Musím vám to najprv prečítať a dostanete aj kópiu. Nie je to nič zvláštne. Neberte príliš vážne tie formulácie a podobné veci. Ale je to niečo, čo vám musím prečítať. Ak budete mať nejaké otázky, prosím, nechajte si ich nakoniec, dobre? Takže môžeme začať. Je 1:19 ráno. Dobre, toto je prípad číslo 24 206 926 Andrew Brantley Perkins. Áno, pane. Áno, pane. A bývali ste na North Fort Myers, Florida, správne? To bola vaša aktuálna adresa? Dobre. Momentálne sme tu na úrade šerifa okresu Lee. Ďakujem za vašu trpezlivosť. Viem, že to bola dlhá noc tam.
Diva. Andrew Perkins bol zatknutý a obvinený z vraždy 2. stupňa a pokusu o vraždu 2. stupňa. Vyhlásil sa za nevinného a bol držaný vo väzbe v okrese Lee bez možnosti prepustenia na kauciu. Čaká na súd. Prípad Andrewa Perkinsa sa dostal pred porotu na jeseň 2025. Jeho právnik počas súdu tvrdil, že Andrew konal v sebaobrane. Porota však údajne jeho tvrdenie o sebaobrane zamietla. Andrew Perkins bol uznaný vinným vo všetkých bodoch obžaloby, hoci jeho právnik požiadal o nový proces, ktorý bol údajne v októbri 2025 zamietnutý. V marci 2026 bol Andrew Perkins odsúdený na 40 rokov väzenia, podľa tlačovej správy štátnej prokuratúry pre 20. súdny obvod. Po prepustení z väzenia bude Andrew Perkins pod probačným dohľadom po zvyšok svojho života. Online záznamy ukazujú, že Andrew Perkins si odpikáva svoj trest v rámci floridského oddelenia pre nápravné zariadenia. Jeho prepustenie je naplánované na rok 2064, keď bude mať viac ako 60 rokov. Ďakujeme, že ste si vypočuli túto epizódu Inside the Crime. Som Elizabeth Milnerová a uvidíme sa tu opäť zajtra s ďalším prípadom.